Deti, dúfam, že sa nebojíte krvi. Je tu niekto taký? A boli ste už niekedy u lekárky, že vám zobrali krvičku? Stalo sa vám už? A troška to bolo nepríjemné, ale to je veľmi dôležitá vec. Ja poprosím prvý obrázok. Nedala som tam celého človeka, keby náhodou niekomu bolo zle z krvičky, ale dôležité je to, že si všimnite, že som tým chcela povedať, že kade všade tečie krv po tele. Predstavte si, že od hlavy počnúc po celom tele, ruky úplne až do posledného končeka článku prstov, celé nohy, celé brucho, komplet celé telo je zásobené krvičkou. A tam vidíme, že krvička ide v takých cievkách. Sú aj väčšie, sú aj menšie žilky, len také malé, drobné, ale všade sa úplne dostanú. Tie veľké sa dostanú do veľkých orgánov a tie malilinké úplne až do posledného kútika tela. Ale čo je dôležité, aby ste si všimli, že tie tepny a tie vény a tie žilky majú dve farby. Vidíte, jedna je modrá, jedna je červená. A to je veľmi dôležitá vec. Pretože viete, čo má na starosti krvička? Krv, to je jedna dôležitá tekutina, kde je všetko možné premiešané. A ja som vám tu pripravila dve nádobky. Nezlaknite sa, nebola som na transfúzke, to není ozaj krvička. To je len akože. A toľko to veľa krvi má dospelý človek, napríklad tak ako ja. A toľko to krvičky máte v tele vy, všade v týchto žilkách. Videli ste to už niekedy? Mali ste takúto predstavu? Tak aby ste vedeli, že toľko to asi krvi potrebuje človek, aby mal v sebe, a toľko to potrebuje dieťa. A krvička má, jeho najdôležitejšia úloha je tá, že nám rozvádza všade po tele kyslík a potom všetky živiny. To, čo sme sa napapali, tak organizmus toho vybere. Všetky vitamíniky, všetky vápnik napríklad, a všetko, čo je potrebné k stavbe tela. A tými červenými žilkami potom, keď sa nadýchneme, príde do tela kyslík a červenými žilami prejde dobrá, okysličená, kvalitná krvička plná živín, hormónov a všetkého možného, čo potrebujeme. A to je dobré. A predstavte si, že prinesie to až povedzme tuto po koniec pršteka. A keď tam niečo prinesie, tak samozrejme organizmus si z toho vybere teličko, čo potrebuje. A ostatné, čo je odpad, ktorý vznikol, tak ten sa musí niekde dostať von. Tak tie druhé, tie modré žilky majú za úlohu, že už tá nepotrebná krvička, z ktorej rýchlo vycúcali tie tkanivá, všetko, čo potrebujú, je menej kvalitná, tak nám znova vráti tú krvičku do srdiečka, do plúc, aby tam znova niečo nabralo. A to sú zase tie živiny, ten kyslík a všetko možné. Takže dve veci má za úlohu krvička. Najskôr nám priniesť všade do každej časti tela to najdôležitejšie, kyslík, vitamíny, všetko živiny. A druhá vec je tá, že nám musí aj odniesť to, čo nepotrebujeme, čo je odpad, tak to musí vyčistiť. Tak to je prvá vec. A môžem poprosiť druhý obrázok o funkcii krvi. Ďalšiu vec, ktorú je veľmi dôležité vedieť o krvičky, je to, že nám bráni v tom, aby ste neboli chorí. V krvičke sa zmobilizuje, keď príde nejaký bacil, nejaký vírus, tak tá krvička hneď vyšle signál. Pozor, pozor, musíme byť na pozori, postavte mi sem vojakov, aby sme pomohli týchto dotieravie vírusy a bacily zničiť. Tak sa rozmnožia určité časti tých krviniek,
ktoré majú na starosti obrany schopnosť organizmu. Niekedy sa nám to zdá, že zvíťazia tie bacile, lebo predsa len dostaneme teplotu, musíme brať liečiky, ale je veľmi dôležité, lebo tie liečiky pomôžu tým krvinkám, aby sme toto všetko zvládli, aby sa nemuselo ísť do nemocnice a aby sme mohli doma sa len preliečiť. Takže aj toto majú na starosti krvinky. Potom je dôležité to, aby všetko bolo v poriadku, v rovnováhe v organizme. Nemôžeme napríklad sa ládovať len D vitamínom, to by nám nepomohlo. Nepomohlo by, keby sme stále papali len jeden druh niečoho. Takže tá krvička musí vždy vybrať. Teraz je málo, ja neviem, kyslíku, tak pridáme. Teraz je málo nejakej inej živinky, tak zase vytiahne a odniesie to, čo potrebuje. A telo vždy povie, že teraz by som potreboval nejakú inú látku, tak potom rýchlo, dobre, ideme zobrať do črievka alebo niekde do pečene, donesieme a všetko takto beha, koluje, všetko, čo je potrebné. Takto oni všetko riadia, tak majú veľa úloh. A čo je ešte dôležité, aby sme mali stálu teplotu, aby nám nebola zima, aby sme neboli podchladení, nemali úplne ľadové, studené nohy, ruky, tak nám zabezpečujú teplo. A teplo je príjemný pocit. Ja myslím, že áno. Tak to je dobré, keď sme tak v teple, tak sme v pohode, v kľude. Je, to je nám dobré, keď sa zakrieme. Tak tá krvička sa postará o to, že sa rozprúdi všade po celom tele a zahreje nás. Takže toto sú dôležité veci, čo má na starosti krvička. Takže teraz, aby sme si zopakovali, toľko to krvičky zo všetkých možných živín potrebuje dospelý človek, toto potrebuje dieťa. A čo si myslíte, čo je toto, čo tu máme? Podobá sa tam v tej nádobke niečo k tomuto? Je tam niečo červené, tekutina? A viete, ako sa volá toto, keď je takto pripravené? To sa volá, že večera pánova. Ste si všimli, každý mesiac máme takto kalich. Je to síce takto zatvorené, ale dneska som poprosila, aby sme videli. A predstavte si, že v Biblii sa píše, že zbor alebo cirkev je telo Kristovo. Tak si predstavte, že aj my obrazne sme takým telom Kristovým. To znamená, že sú tam ruky, nohy, takže je tam rôzne zložky a rôzni ľudia chodia do zboru a cez nás musí stále prúdiť krv. A tak, ako som čítala, tak bola kedy v starom zákone, keď chceli ísť do chrámu a chceli, aby boli očistení, tak museli obetovať nejaké zvieratko, väčšinou to bola ovečka, alebo baránok, alebo holubica. A keď obetovali, tak tam tiekla krvička a s tým sa oni očisťovali. A my, keď chodíme sem do zboru, my už nemusíme sem nosiť zvieratka a obetovať zvieratka, ale pre nás platí to, že Pán Ježiš za nás zomrel. A keď on zomrel, tak tiež tiekla krvička. A to je veľmi dôležité pre nás, lebo tá krvička nám symbolizuje to, že nám znova môže prúdiť niečo nové a to, čo je zlé v nás, môže byť očistené. Tak preto robíme každý mesiac večeru pánovu, pretože sa nám stane, že nie vždy sme takisto poslušní, alebo niekedy robíme veci, ktoré nie sú dobré a my sa očisťujeme tým, ako sa očisťuje krvou, že proste zabojuje ten organizmus, tak takisto to naše telo Kristovo môže zabojovať tým, že pijeme symbolicky víno. A to nám pripomína, že Pán Ježiš za nás zomrel a môžeme byť očistení. Takže toto potrebuje dospelý, toto potrebuje dieťa a toto množstvo alebo takúto krv zas potrebuje zbor, aby sme si mohli uvedomiť všetci ľudia, že sme hriešni, ale si pripomíname, že Pán Ježiš za nás zomrel a že sa vyliala jeho krv a tá nás môže očistiť. Takže o tom je dneska o krvičke všetko. Budeme teraz počuť spevokol a potom budeme mať modlitevnú chvíľu. Ja
ešte poprosím raz ten obrázok o tých funkciách krvi. A ja by som možná podrobnejšie prebrala teraz po tej našej duchovnej stránke, prečo potrebuje telo Kristovo krv a čo to pre nás znamená, keď si pripomíname večeru Pánovu. Prvá vec bola tá, že naozaj privádza do nášho života živiny a všetko to potrebné, ale môže to urobiť Pán Ježiš len vtedy, keď začneme vyznávať. Takže tie červené a modré tepny majú svoj význam aj v nás, ako v cirkvi, ako v zbore, ako v rodine. Vyznávanie hriechov a odovzdávanie odpadu, ktorý sa nazhromaždil v tele, je naozaj veľmi dôležité. Dôležité je, aby to bolo prikrývané krvou Pána Ježiša a až potom v nás môže zasa prúdiť niečo nové, čisté, plné živín. Čo je veľmi dôležité vedieť napríklad z toho zdravotného hľadiska, že ak prvých 10 minút človeku neposkytneme prvú pomoc, keď je bezvedomý a keď nedýcha, tak prvý odchádza ako orgán mozog, keď sa nedokysličí, keď neprebieha kolobeh a tá funkcia je narušená, tak odumiera mozog. Je zaujímavé, že volá sa to bdelá kóma, že ten mozog sa už nikdy nemusí spamätať, ale to ostatné telo môže fungovať. Tak je to niekedy aj obraz našich zborov, že keď to najdôležitejšie alebo vedúci pracovníci odumierajú a nie sú pravidelne očisťovaní, tak ten zbor, to telo síce môže fungovať, ale je len v bdelej kóme, len sa udržiava a nevie sa dostať ďalej. Tak to je jeden taký obraz toho, čo môže urobiť akú šarapatu to, keď pravidelne neprijímame večeru Pánovu, neočisťujeme sa a nepripomíname si, že tá krv je naozaj životodarná, keď nezoberieme a nedovolíme, aby odpad mohol byť vyčistený, zobratý, nemôže prísť niečo nové, nemôžu prísť živiny, pretože to dostane organizmus do takého stavu, že môže upadnúť až do kómy, keď je veľa toxicity, veľa hriechu, veľa zlého nazhromaždeného. Tak to bol prvý a druhý bod. A tretí bod je o tom, že veľmi je dôležitá krv pri obrane organizmu proti infekcii. V tom našom cirkevnom ponímaní, možná alebo zborovom, infekcia je vlastne pre nás hriech, ktorý nás môže nakaziť, môže nás zničiť a môže nás zabiť. Ak sa pravidelne nezúčastňujeme Večere Pánovej, znova je to taká vec, že nemáme príležitosť sa pravidelne očisťovať a pripomínať, že Pán Ježiš zomrel za každý hriech, za všetko, čo prežívame, čo sa nám zdá ťažké. Niekedy sú to vzťahové otázky, že si myslíme, že nikomu inému nebolo tak ublížené alebo nikto iný sa tak zle ku mne nechoval. Ale to sú veci, ktoré naozaj Pán Ježiš tiež zobral na kríž, tiež bola preliatá krv, tiež to môže byť obmité, očistené. Prvý list Korinťanom, 11. kapitola 28 až 31, vám znova pripomeniem tieto slova, ktoré počúvame každý mesiac pri Večeri Pánovej. Tak robte až do jeho druhého príchodu, ale ak sa niekto zúčastňuje na tejto pamiatke ľahkovážne, znevažuje obeť Kristovu a berie tak na seba spoluvinu za jeho smrť. Skúmajte teda každý sám seba, kým siahnete po chlebe a kalichu. Lebo kto si pritom neuvedomí, že tu ide o telo a krv Pána Ježiša je a pije na vlastné odsúdenie, pohrda Kristovou obeťou. Preto je u vás toľko chorých, slabých a umierajúcich. Nemuselo by to byť, keby som bol prísnejší voči sebe. Naozaj je to aj vedecky dokázané, že veľa chorôb pochádza z toho, že nemáme vyrovnané vzťahy voči Bohu a voči ľuďom takisto. A normálne to vie zožierať nielen ducha,
Ale ak duch nie je v poriadku, tak sa hovorí, že v zdravom tele zdravý duch, ale keď duch je chorý, automaticky začne chorlavieť aj to telo. A veľa je chorôb psychosomatických, kde naozaj zohráva úlohu len tá psychika, tá nevyrovnanosť, to nevyčistenie, to neodovzdanie. Takáto je napríklad aj jedna zvláštna vec. Neviem, či poznáte výraz, že fantomová bolesť. Stáva sa to vtedy, keď je amputovaná nejaká končatina, ale predstavte si, že v mozgu je to stále zafixované, že to patrí k telu a aj po čase, keď je to amputované, môže sa objaviť bolesť. U toho pacienta normálne reálna nohy, stále je to zafixované a nedá sa to vymazať, pretože to raz bola súčasťou tela, tá noha alebo tá ruka. A takisto to chcem použiť, že aj v zbore veľakrát pociťujeme tieto fantomové bolesti v tom, že sú ľudia, ktorí nezvládli svoj život a možná kvôli hriechu sa vedome odťali, odrezali od zboru, nechodia, nenavštevujú, pretože to nezvládajú a stále majú aj výčitky svedomia. Mnohí takíto ľudia si myslia, že nemôžem už patriť viac do spoločenstva, neviem, či by ma prijali, ako by sa na mňa pozerali, koľkokrát by mi to vyhodili na oči a trpia tým veľmi. Ale trpí aj ten organizmus a takisto my, ako v tom centre, stále máme na pamäti a chcem tým povzbudiť práve takýchto ľudí, že nám chýbate. My stále prežívame tú fantomovú bolesť toho odrezaného, toho odídeného a to sa nedá vymazať, pretože ste nám stále vzácni a toto im chceme komunikovať takisto, že tí ľudia, ktorí sa odrezali, odišli, na nich sme nezabudli, sú to naši blízki a tá bolesť pre nich, že tu nie sú s nami, je stále intenzívna, to sa nedá vymazať, to sa nedá zrušiť žiadnym spôsobom, aj keď tu nie sú. Takže aj toto nás naučí krv Pána Ježiša a Večera Pánova, že je dôležité naozaj takisto trpieť aj pre tých, ktorí tu nie sú a zápasiť za nich a prežívať tú bolesť, to je na mieste a je to správne z našej strany. Štvrtý bod, čo má za úlohu krv, je homeostáza alebo rovnováha potrebných látok. Toto nás zase učí veľkej pokore a tak, ako je napísané v slove, mať v úcte jeden druhého. Potrebujeme rovnováhu. My nepotrebujeme len klaviristu, len spevákov, len kazateľa. My potrebujeme mať rovnováhu vyvážených služobníkov, všetko, aby bolo zastúpené. Vtedy je to dobré, vtedy ten zbor funguje, keď všetci majú svoju úlohu a vedia sa zúčastňovať na tom. Krásne je to napísané, sa ináč ani lepšie vystihnúť nedá, Rímanom 12. kapitole, 4. a 8. verš. Lebo tak, ako sa telo skladá z mnohých orgánov a každý má v ňom inú funkciu, aj my tvoríme s Kristom jedno telo, čiže cirkev, kde všetky jeho časti sú závislé jedna od druhej. Boh z milosti každému z nás dal schopnosť robiť niečo dobré. Komu Boh zveril posolstvo, nech to robí v súlade s vierou. Ak je niekto obdarený schopnosťou slúžiť, tak nech to robí s celou dušou. Kto má schopnosť vyučovať, nech sa venuje vyučovaniu. Kto má dar pozbudzovať, nech teda pozbudzuje. Kto má dar dávať, nech to robí úprimne. Kto stojí na čele, nech to robí horlivo. A kto slúži trpiacim, nech to robí s radosťou. Ten ďalší bod, ktorý som deťom spomínala, je zabezpečenie stálej teploty tela. Ten pocit teploty, tej súdržnosti, ak viete, že keď je studený deň a sadnete si k niečomu teplému, nejakému zdroju a sa prehrejete, tak sa uvoľníte. Život sa vám zdá oveľa krajší, keď pozeráme do blkotajúceho ohňa nejakej vatry alebo kozubu, alebo len stačí miestnosť izbe, kde sa zakrieme alebo sa jeden druhému pritúlime. To teplo je úžasný pocit, ktoré dokáže uvoľniť, zjednotiť a spojiť niečo, čo možná by bolo ináč rozdelené a oddelené.
A práve tak, ako nám Denis stále hovorí, odkedy prišiel, že chce, aby tento zbor bol zborom, kde je cítiť lásku, kde je cítiť teplo a že sme rodina. A tá rodina je naozaj typická s tým, že sa cítime dobre. Môžeme byť uvoľnení, môžeme byť teple, môžeme byť v objatí a náruči niekoho. Takže aj toto nám môže spôsobiť krv Pána Ježiša, že ľudia, ktorí sme úplne rozdielného zmýšľania, charakteru, postavenia, sa môžeme zjednotiť. A teraz to tak obzvlášť prežívam, keď máme medzi sebou chorík, že to objatie, to teplo, tá láska, úžasne veľa vecí vie roztopiť a spojiť. Takže aj toto je veľmi dôležité, aby sme zažívali a práve aj preto to je dôležitá tá Večera Pánova, aby sme sa každý mesiac vedeli obnoviť a tak, jak hovorím, že toto potrebuje dospelý, to potrebuje dieťa, to potrebuje náš zbor ako telo Kristovo a toto potrebujú naše tela. Tak aby sme si toto zapamätali z dnešného dňa, čo je dôležité pre nás a potrebné. Môžeme povstať a prosím niekoľko krátkych modlitieb.